Svietenie. Enigmatická úroveň. Bezpečná, zabezpečená, bez entít. Osvietenie je tajomná úroveň nachádzajúca sa v Backrooms. Je to paralela k úrovni zatemnenia. Popis. Osvietenie je oblasť, do ktorej sa dá dostať cez jedny z dverí úrovne minus 1. Úroveň pripomína biely dom, ktorý sa zdá byť v rekonštrukcii. V jeho miestnostiach nájdete rebríky, nárade a rôzne iné stavebné prvky. Ľudia, ktorí sem vstúpia, hlásia, že sú pri vstupe oslepení, pretože okná na uvedenej úrovni sú neustále zaplavované jasným a nerozoznateľným svetlom. Kvôli opakujúcej sa povahe osvietenia je veľmi ľahké sa tu stratiť a môžete zabudnúť, odkiaľ ste prišli. Preto sa odporúča sledovať svoje pohyby a zostať tu len obmedzený čas. Toto je obzvlášť dôležité, pretože dvere vedúce späť na úroveň minus 1 náhodne zmiznú po stanovenom čase, čo vás natrvalo uväzní v úrovni, ak nepoznáte ich polohu. Na tejto úrovni nie sú žiadne známe entity a účinky na hlad a starnutie sú väčšinou normálne. Dlhodobé vystavenie úrovni môže mať za následok nedostatok spánku v dôsledku oslepujúcich svetiel, avšak pri najhoršom sa to považuje za mierne príznaky. Entity. Tvorca. Zatiaľ, čo na tejto úrovni sa nepotulujú žiadne skutočné entity, jeden záhadný muž bol videný, že manipuluje s osvietením trochu nadprirodzeným spôsobom. Dokázalo sa, že tento muž komunikuje a tí, ktorí tvrdia, že s ním hovorili, povedali, že si hovorí Tvorca. Tvorca nosí biely oblek, niekedy s kabátom alebo bez neho. A zvyčajne odpovedajúci klobúk. Hoci svedkovia hovorili, že má tvár, na podiv si to po kontakte nikto nepamätá. Každá fotografia tvorcu, ktorá zobrazuje jeho tvár, je zvyčajne poškodená z neznámych dôvodov. Tvorcu bolo vidieť, ako kráča medzi stenami, ako náhle mizne v priamom vizuálnom kontakte a pôsobí takmer nepriepustne voči akémukoľvek druhu fyzického kontaktu. Zdroj jeho síl a dosah jeho schopností zostáva neznámy. Jediný zvuk od tvorcu, ktorý bol potvrdený ako 100% legitímny, sa objavil, keď mu HES prieskumník položil otázku krátko potom, čo ho videl sledovať, ako pozoruje ich spiaci tým. Zaznamenala to nefunkčná videokamera, ktorá bola v tom čase v ruksaku prieskumníkov. Čo si? Čokoľvek si myslíš, že by som mohol byť. Tvorca potom podľa správy prieskumníka vybledol z existencie. Základne, komunity a opevnenia. Hoci neexistujú žiadne oficiálne základne ani osady, táto oblasť je do značnej miery považovaná za neoficiálnu oblasť stretávania sa medzi niekoľkými rôznymi skupinami. Príležitostne sa na tejto úrovni uskutočňujú dohody s inými zaujímavými skupinami z HES. Okrem toho, v rámci úrovne žijú malé skupiny ľudí, hoci ešte neboli vytvorené žiadne veľké komunity. Vchody a východy. Vchody. Osvietenie je prípustné cez niekoľko dverí úrovne minus 1, ale nie je jasné, koľko z nich existuje. Východy. Jediný známy východ je návrat cez dvere, ktorými ste vošli, za predpokladu, že nezmizli. Tým sa dostanete späť na úroveň minus 1.